Dobre viete, že tá Európa sa definitívne zbláznila. A môžete sa na mňa hnevať, ja som ten príklad použil včera. Prečo vyhrala Bradata Končita Eurovíziu? No lebo bola Bradata Končita. Pán premiér, Bradata Končita preto vyhrala Eurovíziu, lebo to bolo prejav slobodného človeka. Úplný slobodný prejav. Slobodu, ktorú si aj vy, aj vaša celá rodina, aj celá partia užívate. To bol hlavný dôvod. Ani dobre nespievala, ani nič. Jednoducho bola Bradata Končita, to sa hodí v tejto dobe takýchto ľudí podporovať. Viete si predstaviť, že by prišiel nejaký medzinárodný predpis, ktorý by povedal, že máme 3 pohlavia? Že vy na Slovensku musíte uznať 3 pohlavia. Alebo došiel by predpis, ktorý by povedal, musíte umožniť manželstva homosexuálnych párov. To nejde. Pán premiér, prečo to nejde? Minimálne ako premiér Slovenskej republiky by ste sa mali spýtať ľudí, ktorých to reálne ako sa týka, že čo si o tomto zákone myslia. Hej? Napríklad ja som sa takýchto pár ľudí spýtal a no, môže to byť aj také laické alebo detinské. Ja som sa ich spýtal, že či pár alebo človek, ktorý je gay, či sa takto narodil, alebo to postupom času sa takto zmenil, hej? No odpoveď som dostal, že to človek sa takýmto narodí. To viete si predstaviť, ako ten človek prežíva svoje každodenný život s tým, že má byť pomaličky outsider alebo niekde na okraji spoločnosti, plus premiér, ktorý by mal vlastne o toho človeka sa starať, o každého jedného slovenského občana by sa mal starať, takto k tým ľuďom pristupuje. Predseda strany ruských socialistov, mimochodom bývalý švédsky premiér, že 4 pohlavia sú. Ani som nevedel, čo má na mysli pri tom štvrtom. Keď som povedal, že ale Štefan, toto je krajina, ktorá má svoje kresťanské tradície. Viete, čo mi povedal? Že mám tých katolíkov a kresťanov presviečať a prevychovávať, aby pochopili, že nie sú 2 pohlavia, ale 4 pohlavia. Však už nie som kvôli mešuge. Tak asi viem, v akej krajine som, aké sú tu tradície, čo tu treba jednoducho robiť. A krajiny si nebudú chrániť vlastnú národnú identitu. Ak si nebudeme chrániť vlastné tradície, pán redaktor, zožere nás medzinárodné spoločenstvo, budeme absolútne bezvýznamní. Preto tak ostro na to reagujú, lebo sme povedali, my si budeme chrániť naše veci. Pán premiér, preto Európska únia na to ostro reaguje, lebo keď sme vstúpili do Európskej únie, sme podpísali nejakú zmluvu, a sme sa zaviazali, že nejaké veci budeme rešpektovať na európskej báze. To znamená, keď v európskom zákone je, že nemôžeme diskriminovať človeka, ani jedného človeka, ani tak, ani onak, tak takisto ani na Slovensku nemôžeme nikoho diskriminovať. Máme druhý veľký problém, pán redaktor, a to je systém emisných povoleniek ETS 2, kde opäť síce sa hovorí o ročnom odklade, ale to nikomu nepomôže. V4 veľmi jasne tlačí na to, že tento systém je jednoducho totálnym nezmyslom. Prosím, vy to tej verejnosti vysvetlíte. My sme urobili na Slovensku jednu z najrozsiahlejších plynofikácií preto, aby sa ľudia dostali k plynu na kúrenie. Dediny majú svoje plynovody, sa napoja tí ľudia a môžu používať plyn nielen na varenie, ale predovšetkým na kúrenie a zabezpečovanie teplej vody. Za to, že používajú plyn, majú teraz viacej platiť, lebo plyn spadne do kategórie, kde bude treba pracovať s tými emisnými povolenkami. A komisia hovorí, že kúrte drevo. A čo sa tam tí úradníci už úplne zbláznili? Lebo že drevo je fajn. Čiže povypíname všetky kotly, vypneme všetku plynofikáciu, ktorá stála miliardy, ľudia si nakúpia piecky a budú chodiť do lesa rúbať drevo a kúpovať drevo. Už som viac... Pán Fico, tu zavádzate, hej? Tu zavádzate už ľudí s takýmito komentármi. Európska únia má problém, áno, má problém s plynom, lebo ako neriešime teraz plyn s Ruskom, a má problém v normálnych dobrých cenách plyn zakúpiť. To znamená, že v aktuálnej situácii Amerika by nám mala pomáhať, hej, s tým plynom alebo s tou cenou, lebo nenakupujeme od Rusov. No ale čo Amerika robí? Ešte nás v tomto brzdí, hej, respektíve nám budú predávať za nejakých 700-800 miliard, už sú nejaké fámy o tom, že chcú rozšírujú svoje fabriky a budú chcieť nám predávať aj do budúcna, ale to bude v takých cenách, že to je samozrejmosť, že tým ľuďom vlastne tie výdavky pôjdu nahor.
Takže to je len realita. A skôr by som to riešil, prečo sme sa dostali do tejto situácie. Od roku 2000, keď len berem od roku 2000, posledných 25 rokov, celá Európska únia, vrátane aj vy, za vašich 14 rokov vlády, ste to poriadne nespravili. Viackrát naznačil, že sa chcem osobne venovať procesu výstavby a rekonštrukcie viacerých zdravotníckych zariadení, pretože v takomto rozsahu sa žiadna vláda nepustila do takého obrovského množstva stavieb a do takých rekonštrukcií. Keďže nie sme ďaleko od Prešova, tak chcem povedať, že ma veľmi teší, že obrovská nemocnica, ktorá je stavaná z prostriedkov Ministerstva obrany, bude postavená v roku 2027 a bude to pravdepodobne jedna z najmodernejších, ak vôbec nie najmodernejšia nemocnica na území Slovenskej republiky. Onedlho navštívim rekonštrukciu v Banskej Bystrici, potom v Martine, Ružomberku a určite budeme spolu veľmi pozorne sledovať vývoj výstavby novej nemocnice v Bratislave, kde takisto veľmi intenzívne spolupracuje Ministerstvo obrany. My sa začíname blížiť v zdravotníctve k sume 10 miliárd eur, ktoré používame na financovanie slovenského zdravotníctva. Keď som v roku 2006 prvýkrát nastupoval do úradu, vtedy ešte euro nebolo, to bolo menej ako 120 miliárd korún, teda 4 miliardy eur. Dnes hovoríme o 2,5 násobku peňazí, ktoré sú k dispozícii v slovenskom zdravotníctve. Konsolidácia verejných financií. Pán premiér, 10 miliárd eur. To je na rok a vy už to máte za 14 rokov. To ste mohli kľudne postaviť 140 nemocníc, hej? Keď to bereme, že za 10 chcete postaviť 10 nemocníc. Ale zase pri tej cene ostaňme. Normálne cena nemocnice od 250 do 300 miliónov eur. Väčšia nemocnica povedzme 500 miliónov eur. Ale miliardu stojí nemocnica, keď to má nejakých 1000 lôžok a je to už univerzitná nemocnica. Takže to znamená obrovská nemocnica. A z takých možno postavíte 4 alebo 2 na celom Slovensku. Takže pre Boha, 14 rokov a ešte sám sa priznávate, že od roku 2006 už máte na takéto nemocnice príspevky 4 miliardy a to bereme ročne 14 rokov, táto nejakých 50, 60, 70 miliard eur. Kde sú tie peniaze doteraz? Vy vravíte, že sa chcete venovať zdravotníctvu. Chcete sa venovať zdravotníctvu od dneska? A čo za posledných 14 rokov? Ktorú musíme robiť, pretože v roku 2023 nám 3 vlády pána Matoviča, Ódora a Hegera odozdali najhoršie verejné financie v Európskej únii. Nemôže byť postavená v roku 2026 už na zvyšovaní daní alebo na nejakom okresávaní sociálneho štandardu. Jednou z našich povinností okrem iného je urobiť všetko preto, aby sa čo najefektívnejšie minuli peniaze, ktoré považujeme za najcennejšie, a to sú peniaze z európskych fondov a peniaze z plánu obnovy. Pán premiér, najväčší problém Európy sú energia. Pokiaľ neporiešite energie a cenu energií, dovtedy nemáte čo riešiť ďalšie veci.